ty, poď sa s nami pozrieť do našej knižnice. Čau, nevedela som, že aj ty tu budeš. Čau, vieš čo, práve čítam zaujímavú knihu, ale ak si ju chceš prečítať aj ty, tak môžeš. Poď s nami, keď odbočíme doľava, dostaneme sa do našej knižnice. Čau, prvýkrát sa o tejto knižnici rokovalo 3. septembra 1924. Tak poďme sa na ňu pozrieť. Teraz sa ideme pozrieť do oddelenia pre dospelých, ale najskôr sa pozrieme na super súťaže, ktoré táto knižnica ponúka. A teda v jednej z nich sme aj my, tak poď sa pozrieť. Tak, a teraz ťa už prevediem ja a tebe. Ako si môžeš všimnúť, napravo sa nachádza veľká zbierka počítačov, v ktorej si vybaví všetko potrebné do školy a milé pani knihovničky ti vždy ochotne poradia. Keď budeme taďalto rovno, uvidíš velikánsku zbierku mnohých kníh, ako sa patrí v správnej knižnici a dve pohodlné čítárne. A tu si môžeš v pohodli prečítať svoje knihy. Tak a poďme sa pozrieť do detského oddelenia. Takže, ideme schody a budeme tam, ale to je celkom v poriadku na to, že je to taká veľká knižnica. No a samozrejme zažiješ to aj hororovú atmosféru. Ľudia už v tejto knižnici po dobu 100 rokov zažívajú rôzne emócie ako strach, ľútosť, radosť či hnev. Konajú sa tu aj rôzne výstavy, ako napríklad teraz táto sci-fi. Vždy sú rovnako zaujímavé. Môžeš si tu vybrať aj tvoju obľúbenú hru okrem knihy. A moja favoritka osobne je Dixit. Vyber si aj svoju, na výber je toho dosť. Teda, ako môžete vidieť, práve sa nachádzame v zasadačke, kde sa koná veľmi veľa besied s rôznymi spisovateľmi z celého Slovenska. Napríklad práve zajtra sa tu koná beseda s pánom Jánom Grešákom. A s takouto hromadou kníh sa tu určite nudiť nebudete. Ja práve čítam túto a je. Neuveríš, čo som našla. No. Vidíš to, čo ja? To fakt? Všetky časti od Merily. Tak to je pecka. Mne nevadí, že ja mám doma ďalších 6. Ja proste potrebujem ďalšie, no. Ako sa hovorí, kníh nie je nikdy dosť. Ja neviem, ale ja som si to dneska tak užila. Ale vieš čo, aj ja. Dneska sme prešli od oddelenia pre dospelých až po detské oddelenie a mali sme pri tom kopu srandy. Vážne som si to užila, no. Tu proste nie je deň, kedy by si sa nenudil. Tak sa odváž a prídi sem aj ty. A k tomu želáme k storočnici tejto knižnice veľa úspechov, veľa výborných čitateľov a ešte ďalších 100 rokov a možno ešte trošku. Tešíme sa na vás a kto vie, možno sa tu na budúce s vami stretneme. Lúčime sa s vami, ja som Mária. A ja Lucia. Majte sa.